určite sme to predstavovali úplne inak ten zápas, ale proste prehrali sme štandardkou v 95. minúte. Neviem, či zaslúžene, ale asi teda áno, keďže budem veľmi kritický a smerom dopredu sme si nevytvorili nič, vrátane mňa, proste boli sme dneska ak to môžem povedať, priam až hrozný dopredu a úplne sme si to inak predstavovali, takže sme veľmi sklamaní. Mohli ste sa odlepiť z toho posledného miesta a si o toto mrzí viac? Určite áno, jasné, videli sme ako hral včera Ružomberok, takže sme sa na to pripravovali, nemali sme to nejako v hlavách, ale mohli sme sa samozrejme na nich dotiahnuť, ale stále sme na 3 body a máme jeden zápas s nimi doma, takže budeme bojovať do konca. Mimo celkovo 4. zápas s Komárom, 4. prehra. V čom vám nesedí Nováčik? Ťažko povedať, čo nám nesedí, proste ja už by som sa v tom nechcel nejako vrtať, že tie zápasy aj k tým by som sa nechcel vracať nejako proste 4-krát vyhrali, takže sú tam, kde sú. Tú situáciu si ako videl ten gól? Štandardka kopnutá dovnútra, neviem, proste hlavičkoval tam a dal nám gól, takže je to sklamanie. Že Ľubo Migala nám hovoril po stredajšom pohárovom zápase, že vy cítite to odhodlanie ešte v kabíne, ešte keď vychádzate na to ihrisko. Čo sa potom stane? Zacítiš ten tlak, že sa to blíži ten koniec alebo ligy? Neviem vám na to odpovedať, proste neviem, nemyslím si, že to je nejaký tlak, určite nie sme v hernej pohode, to je jasné, ale proste myslím si, že všetci si to predstavujeme úplne inak, ako sa má bojovať. Dobrý večer. Obrovský zklamání pro nás, pro všechny. Protože to utkání jsme nezvládli, necháme si dát v posledních sekundách góla, to jsou fatální chyby, které se nesmí stát. Já vím, že to zápas nebyl jednoduchý pro nás, poněvadž hlavně po té psychické stránce jsme viděli, že máme velkou šanci se odlepit od toho posledního místa a chyběla nám důraz, chyběla nám kreativita, chyběla nám ještě daleko větší emoce, chyběly mi daleko větší důraz před bránou, my jsme se tam horko těžko dostávali. Já jsem si nevím pro mě, ale pro všechny tady velký zklamání. Budeme bojovat dál, to je jasný, ale tady mě to neskutečným způsobem bolí, mrzí, poněvadž ten plán byl úplně jiný. To jsem hodně zklamaný.